Bolo si doma? No a ako to šlo? No, myslím, že dobré. Na prvýkrát to nie je ľahké, čo? A povedali, či sa ešte ozvú? No, mali by. No tak to je dobré. Si spokojný? Môj, ty vyzeráš byť unavený. Tak vieš, je to náročné všade za nimi behať a tak. No jasné. Strážiť ich, to chce veľa energie, čo? A čo rodičia? Boli nervózni? Ani nie. No to je super. Znamená to, že vzbudzuješ dôveru? No? Pre rodičov to nie je ľahké nechať svojho miláčika len tak niekomu, koho dobre nepoznajú. Sami som na teba hrdá. Nielenže zarábaš, ty aj pomáhaš. A ako sa volá ten ich malý? Max. Max. To je strašne rozkošné meno. A na aký film išli tí rodičia? Oni nešli do kina. Oni išli na večeru k jej rodičom. Išli k starým rodičom a nezobrali so sebou malého? To je čudné, nie? No, tuším, že sú alergickí, alebo tak. Na deti? Nie, na psi. Ja som im stražil štenia. Aha. No, veď... krok za krokom.